A vy už máte také pekné tričko? Nemáte, je to veľmi jednoduché. Choďte na stránku, tu je napísané hybajvoliť.sk, tam sa zaregistruj, vyber si tričko, aké chceš, akej farby, akej veľkosti. Potom si pozri, že kde sa nachádzajú najbližšie autička, v ktorých tie trička sú uložené a tam sa to tvoje tričko počká. Tam si môžeš vyzdvihnúť. A zároveň sa dostaneš do zlosovania 79 krásavíc Fiat 500, ikona talianska. Nebyte sa toľko o tie trička, lebo nestačí mi splatiť. No a hlavne to som vám chcel povedať, že hýbaj voliť. 30. septembra chod voliť a keď máš niekoho v zahraničí, mu povedz, nech si vypýta volebné lístky, lebo má na to ešte týždeň, alebo ani už nie. Nech nás to nenechá v štychu, že to mafia vyhrá. Robíme to preto, lebo mafia 3 roky robí všetko preto, aby ľudí odradila od toho, aby prišli voliť. A spoliehajú sa, že takýmto spôsobom v podstate nízkou účasťou sa im podarí Slovensko ovládnuť. Takže keď chceš pomôcť, pomôcť dobrej veci, hýbaj na stránku Hýbaj voliť a 30. septembra choď voliť. Takže tu nám už autíčka vychádzajú krásne zapečené, alebo teda farba je zapečená, pripravené na nosenie na vaše hrude. A chlapí, na Jozaj, to neviem, či sme upozornili, že tie autíčka sú veľmi pekné. Tak nie, aby ste ich potom mojkali ženám na ulici, dobre?